Ahojte priatelia, vítam vás pri Mia Tarote. Dnes sa pozrieme na rybky, znamenie rýb, čo ich čaká v mesiaci september. Predmiešala som si tu už 3 kartičky, šamanské kartičky a poďme sa na ne pozrieť. Máme tu tanec duchov, vietor a zem. No, už nám chýba len voda, pretože vy ste vodné znamenia, milé rybky. Ale prečítame si, čo nám chce povedať tanec duchov. Tanec duchov, tradičný tanec indiánov z amerických plání, prepojoval duše žijúcich s duchmi predkov, aby tak vniesol do sveta mier. Keď sú predkovia chovaní v úcte, prinášajú nám harmóniu. Keď im dávame za vinu všetko, čo je s nami v dnešnej dobe v neporiadku, tak nás prenasledujú. Maj v úcte duchov všetkých predkov a príjmi ich lekcie a dary. Maj v úcte aj svoje vlastné minulé životy. Pokiaľ si uviazol v blúdnom kruhu nostalgie, nariekanie nad stratenou mladosťou alebo príležitosťami, ktoré si premárnil, je na čase vytvoriť oltár pre predky. Pre predkov. Tá čeština. Ľudia, ktorých sme milovali, alebo ktorým sme ublížili, majú totižto tendenciu sa v našom živote znovu objaviť. Také vzťahy už ti ale neponúkajú nič, čo by si sa mohol naučiť. Takže to by som povedala, že je taká karta odpustenia. Karta súdu, karta odpustenia, karta prijatia tých minulých životov, tých minulých lekcií, ktoré nám do života vniesli ľudia, na ktorých sme sa mohli dlhodobo hnevať, alebo ktorým sme jednoducho nevedeli odpustiť. Vy, milé rybky, keďže máte veľmi silnú intuíciu, vy presne viete, o kom hovorím. Symbol vetra predstavuje živel vzduchu. Vládne komunikácii, myšlienkám, piesňam, nápadom či vnuknutiam. Značí taktiež zmenu, ako pozitívnu, tak aj negatívnu. Vietor veje zo všetkých 4 smerov a každý z týchto smerov je nositeľom určitých kvalít. Juh nesie nové vedomie dôvery a pomáha ti s ľahkosťou sa zbavovať zvykov a častí teba, ktoré už nepotrebuješ. Západ ťa volá k väčšiemu ponoru do seba samého, k ochote robiť konečné rozhodnutia a odpútať sa od závislosti a túžob ega. Sever ti prináša múdrosť a silu. A východ predáva jasnosť vízie a zámeru. Nech už prichádza vietor k tebe odkiaľkoľvek, šepká ti do ucha, alebo aj nahlas kričí, je to výzva. Možno to chce na začiatku odvahu, otočiť sa tvárou v tvár vetru, ale nakoniec budeš prijatý a budeš mať prijatie lekcií a budeš z toho jasať. Čo sa týka karty Zeme, veľmi krásna karta. Zem predstavuje dar života. Symbol na tejto karte odkazuje k telu planéty Zeme, k telu človeka a k prírode samotnej. Tento symbol nám pripomína, že všetko živé sa rodí zo Zeme a že ľudia sú ochrancovia života na tejto planéte. Ak sa cítiš poslednou dobou neistý, alebo ťa všetko vyvedie veľmi rýchlo z miery, je na čase sústrediť sa na to, čo ťa vyživuje
Je na čase vidieť okolo seba hojnosť sveta. Možno si stratil schopnosť dôvery, že tvoje potreby budú naplnené. Stal si sa možno obeťou myšlienok na chudobu. Možno si sa nestravoval dobre, možno si príliš pracoval a podľahol stresu, možno si zabudol vdychovať krásu, ktorá ťa obklopuje. Každý duch zeme prichádza ako tvoja medicína a pripomína ti, že pokiaľ o seba dbáš, chodíš na prechádzky do prírody a sústredíš sa na vedomie a hojnosť, tak sa môžu diať a taktiež sa aj dejú zázraky. Takže by som to v podstate klasifikovala tak, že najskôr je naozaj potreba odpustiť svojim vlastným chybám a ľuďom, ktorí nám do života vniesli aj to negatívne, poďakovať za to, nie len za tie pozitívne veci, ktoré nám do života priniesli, ale aj za to zlé, pretože sme sa z toho poučili. A niekedy je potreba naozaj pozorovať okolo seba, odkiaľ vietor veje. S tou vašou intuíciou to naozaj nebude nič ťažké. A prijať všetko, čo nám do života vchádza. Treba o seba naozaj dbať a netreba rozmýšľať nad tým, čo všetko nemám, čo všetko som stratil, čo všetko by som chcel a nemám to. Treba premýšľať úplne opačne. Mám všetko, čo potrebujem k životu. Tiež si treba dávať pozor, milé rybky, na to, aby ste neboli zaseknutí v tej fantázii, v ktorej častokrát môžete byť. Toto je vaša karta ináč, pretože karta Mesiac symbolizuje znamenie zverokruhu, konkrétne ryby. Takže toto je naozaj vaša karta. Práve teraz o tom hovorím. Je dôležité sústrediť sa na to, aby sme boli pevne nohami na zemi. Častokrát dokážete byť ponorení vo svojom vnútri, vo svojej fantázii až príliš, možno aj príliš dlho a potom nevidíte to, čo sa prelína s tou vašou realitou. Je možné, že si robíte nejaké falošné ilúzie a ak vám to nevychádza podľa plánov, tak sa znovu ponárate do toho sveta, do toho sna, do tej predstavy, ako ste to chceli. Pozor, treba však ale prijať naozaj to, ako to je. Môže to byť aj negatívne. Môže to byť nepríjemné. Situácie si vyžadujú, aby ste sa namotivovali a išli vpred. Nie hlavou proti múru, ale jednoducho, aby ste vykročili vpred tým prekážkam. By ste sa k tomu postavili naozaj zodpovedne a až by som povedala, že čelom. Ešte by som na začiatku chcela pripomenúť, tak ako pri každom znamení, že v tomto mesiaci si bude treba dávať pozor na chodidlá. Takže, milé rybky, pozor na správnu obuv, aby ste naozaj nemuseli utrpieť nejaké zdravotné problémy. Je tiež dôležité, aby ste preventívne pili zázvorový čaj, alebo či už máte radi zázvor, tak môžete kľudne aj sušený zázvor papať, ale najlepšie je čaj, nastruhací zázvor
a z času na čas aspoň teda týždeň to takto piť. Pokiaľ sú už nejaké bolesti, tak maximálne 3 týždne, potom pauzu a dávať si pozor naozaj na to, aby tie naše nohy boli v teple a v kľude. Možno je potreba dávať si pozor aj na to, že kam chodíte. Niečo sme do svojho podvedomia, do svojho života naozaj už zasiali. A je to síce veľmi pomalé, ako to v našom živote rastie. Ide to naozaj veľmi, veľmi pomaličky. Ale aby ste mohli byť takouto kráľovnou palíc, potrebujete najskôr niečo opustiť. Potrebujete... Ja to síce možno, že častokrát hovorím, ale naozaj tá karta je tu. Niečo vám už neslúži. Máme tu najskôr 2 pohárov a to sú naozaj také spriaznené duše. Čiže mohol prísť do života niekto, o kom ste presvedčení, že je to osudový človek. Mali ste sa niečo pri ňom naučiť. Ale teraz ten pohár už pretiekol a je potrebné ho opustiť. Vykročiť vpred tej vašej budúcnosti, aby ste si naozaj mohli začať užívať seba samého. Ten život taký, aký je. Aj keď sú to naozaj, ako som povedala, veľmi pomalé energie toto, bude to naozaj veľmi pozitívna zmena v tomto mesiaci. Vy musíte pochopiť, že do života nám prichádzajú ľudia a odchádzajú. Prichádzajú preto, ako to už bolo v týchto kartách šamanských spomenuté, aby nám niečo odovzdali, aby nás niečo naučili. My im tie zlé veci máme odpustiť, poučiť sa z toho. Nemôžeme byť naozaj donekonečna v tých istých kolobehoch života. Vy tu potrebujete nájsť seba samého. Častokrát vám možno, že ľudia hovoria, ako by ste mali žiť, čo by ste mali urobiť, čo od vás vyžadujú, čo od vás potrebujú. A ako poznáme ryby, tak sú naozaj až príliš niekedy obetavé voči druhým ľuďom. Ale teraz nemôžete si to dovoliť momentálne v tomto mesiaci. Neobetujte sa pre iných. Tu sa musíte naozaj ponoriť do svojho vnútra, zistiť, čo z toho života vypustiť, dať sa do kľudu, aby mohla naozaj veľmi rýchlo prísť tá zmena. Tu je jednoducho niečo ukončiť a veľmi rýchlo. To už mám pocit, že sa začne diať čoskoro. A tu nám prichádzajú naozaj krásne karty. Karta Slnko. Tu doslova pocítite takú hrejivú, krásnu, úžasnú energiu, akú ste už dávno potrebovali zažiť. Tu naozaj prichádza radosť. Radosť, pochopenie. Až si normálne môžete povedať, že prečo som to neurobil alebo neurobila skôr. Nebolo to vhodné, nebol ešte na to čas, pretože ešte ste si mali odovzdať niečo.
Čo sa týka karty Mesiac, karta Mesiac je aj o tajomstvách. Takže vy, ryby, vy dokážete odhaliť tajomstvá ľudí takým spôsobom, akým to nedokáže naozaj nikto zo všetkých 12 znamení. Jedine ryby to naozaj takto dokážu. Vy ste taký detektor lži na dvoch nohách. A tu bude potreba odhaliť nejaké tajomstvo. Niečo, čo už dávno možno tušíte, ale teraz to začína vychádzať na povrch veľmi pomalinky. Tak vy už toto dávno síce cítite, ale nemáte možno o tom dôkaz, nemáte o tom presvedčenie, ale potrebujete to vedieť. Tam vám to naozaj môže prísť dokázať tá spriaznená duša. Niekto, na kom vám záleží, niekto, komu záleží na vás, aby ste mohli sa odpojiť od týchto energií, od toho klamu, možno seba klamu. Máme tu krásnu záhradnicu. Takže tu naozaj môže prísť doslova až pomoc, rada. Tu vám dodá niekto naozaj obrovskú silu. Môže k vám prísť naozaj tá dvojka pohárov, aby vám dala silu ísť ďalej. Aby vám pomohla vyliečiť si tie staré rany. Môžu to byť rany z detstva. Môžete vy prísť naozaj na to tajomstvo, že prečo som, 30 rokov takýto, pretože sa mi pred 30, 50, 60 rokmi stalo v detstve niečo, na čo som ja zanevrel napríklad. A teraz nájdem naozaj takú tú silu, vytiahnuť to na povrch, odpustiť tým ľuďom, ktorí mi predtým ublížili. Je jedno, kto to je. Či to bol cudzí človek, alebo rodina. To je úplne jedno. Vy to potrebujete dostať na povrch. Prísť na to a povedať to nahlas. Aby vás naozaj niekto mohol vyliečiť, pochopiť, poradiť vám. Niekto vám sem príde doslova až ako taký psychológ váš. Ale kľudne vy tam naozaj môžete vyhľadať človeka, psychológa. Čo ešte milé rybky čaká v septembri? Máme tu kartu milenky, to znamená, že ak sa pýta žena, tak je to jej osobná karta. Ak sa pýta muž, tak je to karta ženy, na ktorú sa pýta. Karta milenky znamená, že môže prísť do života nový človek. Nový človek, ktorý nám naozaj ponúkne alebo poskytne takéto rameno na vyplakanie a ktorý má úžasnú energiu naplniť nás radosťou, zábavou, pozitívnymi energiami, jednoducho taký otrhnutý z reťaze. Pozitívny človek, ktorý je večne vysmiatý, ktorý nám naozaj dokáže urobiť radosť 2-3 vetami.
Tu však naozaj môže dôjsť k tomu, že niekomu sa to nemusí páčiť. Môže nám tento človek dokonca aj povedať príliš krutú pravdu, ktorá sa nám nemusí úplne tak páčiť, pretože častokrát tie pravdivé slova nie sú najpríjemnejšie a vedia zabolieť, ale je to naozaj taká potom nádej, keď nám to povie tento človek. Môžeme sa s ním pohnevať, áno, za to, čo nám povie. Ale ten človek to vôbec nemyslel zle. On nám chcel iba pomôcť a dodať nám naozaj nádej, že to v živote môže byť aj lepšie, môže to byť stabilnejšie. Ale vy potrebujete tomu človeku začať najskôr veriť. Ó, krásna karta. Máme tu lásku. Tu naozaj môže prísť, nemusí to byť teda kamarátka, môže to byť kamarát. Kamarát, taký rád. S ktorým dokážeme vytvoriť naozaj pevné puto. Nemusí tam ísť hneď o nejaký milenecký vzťah, ale naozaj o krásne pevné puto, ktoré sme už dávno potrebovali mať v živote. Takéhoto pozitívneho človeka. Spočiatku mu budeme klásť odpor, pretože už nie sme tak dôverčiví, milé rybky, ako predtým. Častokrát vás sklamú ľudia, ani nevieme ako. Ale vy sa musíte prestať súžovať. Tu máme naozaj niečo veľmi dôverné. Tu je až také duchovné spojenie. Vy môžete tohto človeka už teraz vnímať vo svojom vnútri ako pomocníka, ako niekoho, kto vám prišiel v živote pomôcť. Ale musíte zahodiť tie pochybnosti. Vy tu vo svojom vnútri naozaj túžite po niečom stabilnom, po niečom novom, po niečom inom, ako máte. Ale robíte si to sami sebe takým nemožným. A skoncovať s tou žiarlivosťou. Aby mohlo prísť naozaj niečo stabilné, skoncovať so žiarlivosťou, s hádkami. Toto z vás robí človeka, ktorý nedovolí vpustiť do svojho života stabilnú osobu. Vám budú chodiť len ľudia, ktorí vám budú dávať dôvod na žiarlenie. Ak prestanete žiarliť, prídu vám do života ľudia, pri ktorých to nebude potrebné, ktorí vám nebudú dávať dôvody žiarliť. Ale najskôr to musíte v sebe zakopať, túto vojnovú sekeru. A bez nejakých výčitiek momentálne. Je mi úplne jasné, že ak raz stratíte dôveru v niekoho, tak už sa veľmi ťažko hľadá tá dôvera, ale naozaj máme tu nádej. Máme tu nádej na to uzdravenie, že môže prísť aj niečo krajšie. Dá sa to aj ináč. Ale tá žiarlivosť je tam veľmi silná.
No čo tu máme? Máme tu B, môže to byť kľudne aj mesto. Hej. Máme tu BR, čiže môže to byť niekto z Brezna, môže to byť niekto, kto má iniciály takéto G, F, Y, N, I, V, L, M. Zase tu máme B. A toto je čo? Dvojité V? Alebo M? Nie, to je dvojité V. A ešte tu máme P. No toto nie sú bohviaké písmenka. Tu z tohto naozaj môžu vzísť len iniciály alebo mesta. Liptovský Mikuláš. Bytča. Nové Mesto nad Váhom. Dobre, ja to dám k sebe, aby ste neboli ovplyvnení tým, čo som povedala. Dáme si ďalšie písmenka. Máme tu D, V, I, J, H, Z a V. No, môže to byť Zvolen. Môže to byť Žiar nad Hronom. Máme tu znovu D, J, Z, I, E. Stále chodí to ZI. Totiž to nádej žije. Nádej neumiera, nádej žije stále. A či už je to vo vašom meste, alebo nie, vždy všade nádej žije. Poďme sa ešte opýtať nášho kývadla. Ukáž mi, prosím, odpoveď. Áno. Ukáž mi odpoveď nie. Prichádza rybám do života nový človek? Prichádza im tento človek pomôcť?
Nevieme. Točí sa. To nevieme, či prichádza pomôcť. Ja si položím ruku. Budú mať pri tomto človeku dôvod žiarliť? Nie. Tu je jasné nie. Príde tento človek naučiť ryby, ako má vzťah vyzerať? Môžu si spokojne začať užívať život? Možno mne odpoveda veľmi, ale je tam náznak áno. Zlepší sa ich finančná situácia? Nie. Zlepší sa teda citová situácia? Áno. Dobre, milé rybky. Finančne to bude asi ešte na dlhšie, ale netreba sa vzdávať, treba naozaj robiť kroky k tomu, aby to bolo všetko lepšie, ale postupne. Postupne. Tu si najskôr vyriešite jednoducho tú vašu citovú oblasť, tú citovú rovinu, aby ste boli naozaj spokojnejší a šťastnejší. Vidíte, že nebude už dôvod na žiarlenie. Tu vám naozaj niekto prichádza vyliečiť tie rany. A potom neskôr, možno nie tento mesiac, ale až ten ďalší, sa naozaj môže tá finančná situácia zlepšiť, pokiaľ si to naozaj budete žiadať a pokiaľ sa o to budete snažiť. Možno, že spoločne. Ale najskôr ten človek musí do vášho života vstúpiť. A vy sa musíte odpútať od minulých negatívnych vplyvov. Máme tu kartu lásky, takže tu je naozaj veľmi krásne puto. Požehnané. Ja vám ďakujem, milé rybky. Nebuďte takí obetaví. Otvárajte v sebe naozaj tie najtajnejšie túžby. Príjmite to, čo k vám prichádza a s vďakou pustite preč to, čo už neslúži. Ja vám prajem krásny september, dúfam, že sa budete tešiť na ďalšie videá. Mám vás rada, majte sa krásne. Ahojte.